seus chip. Jak vyzerá na mojej hlavičke, dobre? Dobre, vypadáš, ty kokoľvek, ale taká oranžová. Jeden že nemá ani na tričko a druhý má aj nejakú... Ja mám na tričko, proste... Všetci mi hovoria, že nemám tričko, dneska prišla za ňou pani a dal mi 15 000 na tričko proste. No lebo do... či máš Gucci kabelku, ale nemáš tričko. Ale to je fake. Idem asi... No počuj, Šlukenzo, či ak sa voláš, Mojko, poď sa povyprávať o tom. To je business opportunity, chápeš? Fú, ale ja asi, nemám jo. Teraz tú chvíľku biznisovú, ja, keď nebudem mať dopičiť o kumpana. Nemáš biznisovú chvíľku. Počkaj, ty pánu no. Preč. Á, dobrý deň. Môžem sa povoziť v tom? No jasné, poďte sa povoziť, keď vám to spraví radosť. Áno, urobili mi v servise dobrú farbičku na to, pozor. No ale moc to nebrzdí, dedo, to by si si mal urobiť brzdy na prvom míste, skoro sme skončili tý chod v jazierku. No pekné, boby som zase v rybičkáma. No. Hore ruky! Hore ruky! Hore ruky, ruky! Všetci k stene, šup, k stene. Stene! Stoj! Stene! Stene ani hnúť! Žiadny píčovený kurva! Ani hnúť je hezli! Rozumel si? Ani v kľude, jo? Držu mu! Ticho buď! Žiadne pojmy! Beru hezla! A hezli! Beru! Ani hnúť, je to jasné? Ani hnúť! Ani hnúť som povedal! Beži nás so zbraňou, beži na tuto. Poďme do piče. Pojdičke všetci? Áááá, neviem či ma nekusol trošku. Na kolena, na kolena! Klekni si ďalej! Na ja? Klekni si tu vás, lebo ti plesne pohybol okamžite. Daj moje brstová babka, ďalej. Dečko, posili ľuďom ďalšiu polohu. Yes. Pošli im prúdu polohu. Kačko, daj neho pozor, ja ho prešacujem hajzla. Za čo si myslíš, že si tu, ha? Vyprávaj sa se mnou. Neviem. Tak ty nevíš. Nevíš, he? Veľ má u seba nejaké hračky zaujímavé. Tak, toto si tu pojčám. Čo môj zlatý? S policajtmi paktuješ, čo? Teno sa vôbec nebojú, nejaké byty kokoľbolník na výlete s kamarátmi. Dečko, ukáž mu, nech sa začne bať. To na mne mluví, ja nevidím. A ty si myslíš, že to povím, alebo čo? Dečko, ukáž mu, nech sa bojí trošku. Nech je tu trošku vrisko, víš ako. Nech máme zábavičku trošku. Tým si po ňom prídu šelmy. Teraz si hajzel, jak nebudeš odpovedať správne na otázky, tak klikne klak a z teba zostane len flak, rozumel si? Mhm. No tak som rád. A už došli šelmy. Vítam vás šelmy. Ne. Myslím, spinkaj, puta. To ne. On bude tady. On sa boj. No to musí byť tady. Nerov, Dečko, nerov. Ešte raz som neslyšel. Sorry. Tyko. Je s šerifem, to je všetko, čo ja znam. Dobre, takže nevieš, hej, teda, že akú má divíziu a podobné veci. Nepoviedžel. Znam, že to je jakášky tajná, tajný šerif, co chodí a patra po ilegálnych viecach a jest z gang unitu. Dobre, kto je majiteľom onoho exotiku? Todos. Čo vieš o ňom? Že má... Nepoplacil faktúry a hrozí mu basa a bum. Klachni mu na krk na 9 minút, ty si jebo. Sorry za to koleso. Nevadí, tam je druhá. Tam je náhrada. Váži si svoj život až na to, že by si bol ochotný za ňo zabíjať? Tak. Váži si život svojich kamarátov až na toľko, že by si bol ochotný zabíjať? Tak, užal by všetko,
na to, aby žil. Vysradil kamaráta. Neser sa do veci, do ktorých sa srať nemáš. Pochopil si? Tak. Čo som povedal? Že nemám šeci, do ktorých mi nič. Káčko, máš to spísané? Mhm. Každopádne grát, každopádne grát sa za túto možnosť. Porádečku, kedykoľvek, díky moc, že ste dorazili. Grajte, dva... Nice. Ty kokos, ale však počúvaj ma, veď ona nejde až tak pomaly, však poďme tam s týmto, ne? A takto budeme trúbiť na poplach, však kostuje. Máme šéfa, Lozbej, no pravý, ten sa v tom našiel. Čo tiebe, jeho baví sa kúpať. Ale v tom sa chcem povoziť niekedy, to budem chodiť, čistiť hlavu na tejto lodi, na oceán. Saune, nemáme tam nejaké udice alebo niečo? Všetko bude. Danny, predstav si, že s týmto pôjdeme na kostu, budeme trúbiť a do toho bude hrať oné Billy Boy z Zvučka. Však to bude najlepšia vec na svete. Je nejaký tupec na tom na kole. Jaký tupec na kole? Podrž ho. Daj si šatku cez si, Owen, daj si šatku cez si. Koľkokrát si bol tak blízko k smrti, že si bol dopotený jak pes, povedz mi to prosím ťa. Dvakrát. Dvakrát. S tým Stevem, čo všetko, o čom všetkom si sa s ním vyprával? Vyprávaj, nemám celý deň na teba, o čom všetkom si sa s ním rozprával? Tak, jak som hovoril, riešili sme s ním tie TMSky. No. S13-ky. A potom ten kokain sme riešili, no. S tým, že ja ho poznám dosť dlho, no. Takže... Kostariku si s ním riešil? Izabela, meno Izabela, hovoríte niečo meno Izabela? Čiernovláska, fajnová, Mexičanka, Čukotka. Áno. Čo nevieš, čo si s ňou riešil? Tak Steve... Sekundu. Hola, dobre. Danny, choď hore. Sú tam. Tak Steve... Anglickú mestražnickú. Sa ma vypytoval na ňu z začiatku. Potom mi povedal, že... dodáva informácie niekomu s tým, že ako ma vtedy uniesli tí bieli fulgíri a ako mi MSK povedal, že ide po mne celé Mexiko s tým. No pokračuj, počúvam ťa. Nenechaj sa hrušiť v tom vyprávaní. No pokračuj. Buongiorno. Hola. Zdravečko. Amím. Dávaj! No, a ja som si myslel, že robí pre Mexiko. A potom sa dozviem úplne iné informácie a stojím tam jak taký pičus pre všetkými týmito ľuďmi a ty si skurvený problém, chápeš to? Mohol si mi to povedať vtedy rovno, hneď by sa to vyriešilo, ale ne. Chápeš? Chápeš to? Ja. Koľkokrát som sa s tebou rozprával, koľkokrát som ti to vysvetloval, koľkokrát som ti povedal, že ešte raz... Niečo pojebeš? Že ešte raz niečo pojebeš, tak ti osobne odrežem hlavu. Ty si to nepochopil? Máte tu niekto prítomne nejaké otázky? Nikoliv. Asi nikoliv, ja som slyšel dosť už. Si hluchý alebo čo do piče? Armin, som z teba strašne sklamaný. Takto sa vďačiť niekomu. To ti zachrání život. Na zem s tebou! Ja. Neplačeme tady. Pomôž mi ho otočiť. Víš čo mu máš tam plesnúť, ne? Na ten chrbátik. Danny, dones whisky. Môžem začať? Dočkaj, napchám mu do papule ponožku. Tu máš, nech sa máš do čoho zakusnúť, keď budeš hulákať, jak malé decko. Pozdravuj Steve'a. Armin, pozdravuj. Pekla. Úplne neskutočné. A ja vám za to strašne ďakujem, že ste tu boli s nami. Vidíme sa na ďalšom streame a ešte musím spísať to CK-čko. Díky moc, majte sa a užívajte. Papa čet, papa.